V Leviciach priamo v hypermarkete Tesco sa nachádza očná optika Mania, ktorá je vždy pripravená poskytnúť vám najlepšie služby od pondelka do nedele, od rána až do neskorých večerných hodín. Dobrý deň, nech sa páči. Vďaka pohodlnému parkovaniu a profesionálnej starostlivosti je táto optika skvelou voľbou pre každého, kto hľadá kompletnú starostlivosť o zrak v Leviciach a blízkom okolí. Očná optika Mania ponúka širokú ponuku slnečných aj dioptrických okuliarov. Aktuálne prebiehajúca akcia na dioptrické okuliare vrátane Skill Lens za 59,50 je skvelá príležitosť na zaobstaranie si nových značkových dioptrických okuliarov za bezkonkurenčnú cenu. Okrem toho ponúka aj široké spektrum služieb. Medzi ne patrí napríklad odborné meranie zraku. Meranie zraku prebieha pomocou najmodernejších technológií a trvá približne 20 až 30 minút. A po jeho absolvovaní viete, či a aké dioptrie potrebujete pre ideálne videnie. Ako prvé začneme objektívnou refrakciou pomocou autokerator refraktometra, ktorým zistíme ostrosť vášho videnia bez korekcie. Zároveň zmeriame aj zakrivenie a hrúbku vašej rohovky. Ďalej budeme pokračovať subjektívnou refrakciou na základe vašich pocitov. Pri dosiahnutí najlepšieho výsledku vám do skúšobného rámu postupne budeme vkladať dioptrické sklá rôznych hodnôt. Po stanovení ideálnych dioptrií pristúpime k výberu vhodného dioptrického rámu a okuliarových šošoviek. Pre rezerváciu termínu zavolajte na bezplatnú linku 0800 183 183 alebo sa objednajte online na optikamania.sk. Individuálny výber okuliarov na mieru podľa vašich potrieb, moderné, štýlové a funkčné dioptrické rámy rôznych známych svetových značiek a odborné poradenstvo. To všetko vás čaká v očnej optike Mania Tesco Levice.